Zatiaľ skúška. Čaute, čaute. Počkáme, pridáme Ivet. Takto. Ahojte, ahojte. Máme ešte pár minút, skúšame pripojenie. No, Ivet, čau. Ahoj, to na prvú dáme? To prvýkrát sa mi podarilo, že na prvú. Tam mi, že tuto počkaj. To je jaká pec. No vidíš, počkaj. Ja si to tu... Zvuk. Počuješ ma? Krásne ťa počujem, a ty mňa? Áno, ja ťa krásne vidím. Počkaj. Dobre. Ja sa tuto naštelujem. No tak super, vieš čo? Úplne som tu stresoval, že ak to pozapíname, lebo všetky hovorí mi išli, takže na 5. krát na 10. Tak. A toto ide, že cez Instagram? Lebo ja som v tomto úplne... Hej, vieš čo, to cez Instagram, len som si skúšal na počítač nainštalovať appku, že aby som cez počítač mohol, ale nešlo mi to dneska. Ale normálne na Instagrame dáš tam, kde pridávaš buď príbehy, reelskov, alebo... Lebo som si to nechala zapnuté aj na kompe a na kompe mi to nevyskočilo, iba na telefóne. Tak... Keby si chcela aj ty takto, že vysielať, tak dáš si iba normálne, že to plusko, čo máš, keď máš si na svojom profile. Aha, to potom kúknem, len ja som si myslela, že sa, ale však to nevadí, ja som si tu, mám taký stojan z roboty, som ho neodvliekla, tak sa mi dneska aj hodil na mobil. Ako sa máš? Dobre. Pozri, už máme 23 sledujúcich už teraz, ešte sa Ježišmária, a to máme ešte 3 minúty čas. No, tak sa čiže nepočúvajte nás teraz, sa bavíme súkromne, akože. Že, aké bolo leto, ako si sa dnes chladil v daždi. No super, nie dneska, také počasíčko. Ježiš, no, ja už som hovorila, že ja už mám zaparený mozog, ako strašne dlho bolo teplo, no, že... Pre mňa je v lete celkovo náročné ako fungovať cez deň, lebo jak je horko, mňa vypína. Toto leto bolo také, že však my sme tu 2 dediny vedľa, takže asi aj u vás to isté, že 30 stupňov o 10. večer a vlastne sa nedalo schladiť ani o polnoci, ani nič. Tak dneska som tak išla, že Ježišmária, že už aj pre tie rastliny, stromy, všetko to musí byť balzam na dušu. Jak sa to dneska rozpršalo, tak sa z toho teším. Super. No my máme taký pohodový deň dneska, taký, že domáci úplne. Že do obeda po obchodoch a po obede po domácky, v posteliach. No dobre, už majú vidieť normálne, tak. Ešte sa tu štelujem, vieš, že kde budem. Štelujem. Píše, že Chovančák, Robko, pekný pondelok ti prajem. Tak pekný pondelok aj tebe. Ja to nevidím, tie komenty. Nevidíš? Mala by si vidieť, mala by si. Aha, už teraz vidím, ale potom počkaj. Si ich tak môžeš tam rolovať. No. Požiadať o pridanie. To som asi... Že? No, to nemusíš. Že radšej nebudem nič šťukať. Nech sa nepojím. Keď by si niekoho pridala, tak by sme tu boli viacerí, akože v tom rozhovore takto na kamere. Ja. Aha. No super. Bobo, Lašu. Bobo, servus. Teba som dlho nevidel. Bobík. Klikneme, môže zamávať. Tak. Jako? Tomu zamával som Bobíkovi. No ja až tak ďaleko neviem, ja môžem mávať tak. Ináč ešte som nedorástla. Jaj, no, takže ja už som sa hodila naspäť do práce, už dneska aj minulý týždeň, aj tento. Už to nabralo systém, práca, škôlka, škola, krúžky a všetky tie radosti. Už aj terapie robíš? Hej. No však hovorím, že každý deň už v robotke, tak september a každý už sa po lete dáva naspäť do reality. Takže aj ty budeš dávať naspäť do reality. Ja nikoho nebudem nikam dávať, každý sa musí sám. No. Ja tam som tak trošku v niečom nápomocná v tom procese, ale každý sa musí upratať sám. Tak... No to si povieme, to si dneska povieme, budeme mať na to takú hodinku. Ja som to už máme 19:00, takže už sa môžeme aj oficiálne privítať, aby sme boli takí presní, že ako sme slúbili. Lebo učím syna svojho, že slovo robí chlapa. Teraz máme tento týždeň, také heslo.
Takže priatelia, pekný večer vám prajeme, už sme tu, všetko nám funguje, bez cenzúry s papom. Dnes tu mám svoju dlhoročnú kamarátku, terapeutku Ivet Vepi Haulíkovú. Ahojte. Ja som ťa poznal ešte iba ako Ivet Haulíkovú, ale už dávno si aj Vepi. Pozdravujeme aj Davida, tvojho manžela. No a nebudem dlho tento úvod naťahovať, lebo ja som niekoľkokrát o Ivet už hovoril, čo je, kto je, aj keď to by sa dalo aj hodinu rozprávať o tom. Každopádne iba tak úplne na úvod poviem, že my sa s Ivet poznáme z úplne z iných čias a z iného prostredia, ako z takéhoto nejakého terapeutického, lebo snáď môžem na teba prezradiť, veď asi sa to dá aj vygoogliť, že ty si kedysi ešte dávno bola napríklad okrem iného aj manažérkou Míra Jaroša a potom neskôr, keď sme mali taký projekt so spevákom Bystrikom, tak si aj nás manažovala, aj si vymýšľala väčšinu toho celého projektu a tak. A okrem toho ešte Ivet, neviem, či ešte teraz robíš, ale robila si kedysi PR manažérku rôznym veľkým firmám, dokonca aj takým nadnárodným spoločnostiam. Tak neviem, či ešte tomu sa venuješ. Každopádne to bolo úplne iné prostredie a pred tými rokmi, aj viac ako 10, sme si nemysleli, že sa budeme stretávať aj takto, že Ivet bude terapeutka. Každopádne stalo sa, tak sa ťa hneď na začiatok opýtam, Ivet, že ako si sa k tomu dostala, že tvoj život sa takto otočil a že z úplnej businesswoman sa stala terapeutka. Aj keď terapeutka je také slabé slovo pre mňa u teba, ale povieš nám ty. Tak ja nadviažem na to, čo si povedal. Ja som teda vyštudovala fakultu manažmentu Univerzity Komenského, marketing, kde som najprv robila v agentúre a potom som si založila svoju agentúru. To je to, čo ty spomínaš, že som robila a dodnes ešte pre pár firiem robím tieto marketingovo, eventovo PR veci. A bola to robota, ktorú som chcela robiť, bola to škola, na ktorú som veľmi chcela ísť. Čiže mňa tá robota aj veľmi bavila, ale samozrejme ten typ roboty nie je úplne zdravý. To vieme teraz, vtedy sme to nevedeli, lebo my sme deti sociku a zo sociku dodnes akože si nesieme absolútne strašne veľa vecí, vrátane totálneho zamerania na výkon, vrátane totálneho necítenia sa, počúvania autorít a mohla by som menovať. Naozaj, my sme, ešte tá moja generácia, ja som teda ročník 76, keď to porovnám s tými zdravými vzorcami správania, o ktorých sa aj dnes trochu budeme baviť, alebo o ktorých sa bavím napríklad s mojimi klientami, tak my sme ich moc nedostali, ale je to úplne normálne, lebo naši starí rodičia zažili vojnu, naši rodičia sú deti rodičov, ktorí zažili vojnu, čiže hneď blízko traume a vlastne ešte šťastie aj traumatizovaní. Takže my sme vyrastali naozaj, že na prežitie, navarené, oblečené, choď do školy a vlastne tam to stačilo. Takže samozrejme aj do tej roboty sa človek vhúpol pod vplyvom všetkých týchto nastavení a ten vesmír je veľmi, veľmi múdry a on nám dáva rôzne znamenia na tej našej ceste, až on ich zosiluje a keď my ich nepočúvame, tak potom on ich zosilní. Tak keď niekto chytí rakovinu alebo rôzne iné už naozaj vážne choroby alebo také rôzne vážne úrazy a tak ďalej, tak medzi tým je milión signálov, kde naozaj už ten vesmír hlásil, že halo, zamotávaš sa, ale my ich nejak ako nevieme ešte identifikovať, lebo proste nenaučili sme sa byť na to vnímaví. No tak potrebujeme dostať od života facku. Takže facka prišla aj mne, keď facka prišla zhruba, moja dcera má 15 rokov, Lauruška, a keď bola malá, už zhruba keď mala rok, tak už sa začali také, ten vzťah nám nefungoval s jej otcom a vlastne tú nefunkčnú rodinnú systémiku a ten nefunkčný vzťah rodičov to dieťa nejako zosomatizuje. No a ona to zosomatizovalo do takého niečoho, že v škôlke odpadla, skončili sme u lekára a dostala diagnózu epilepsia. Na základe toho jedného v podstate odpadnutia, aj keď robili testy, nič tam nenašli, ale takto to vyhodnotili. No a povedali, že lieky. A ja som sa aj pýtala, ja si to dodnes pamätám, že musí ona brať antiepileptika. Povedali, nemusí mamička, ale nedáte ich, zabijete dieťa, je to vaša zodpovednosť. Takže
ten sebarozvoj, my ešte keď sme sa poznali, to tu vôbec nebolo. Tu mi naozaj sa bavím, že 12 rokov dozadu tu nebolo, že skoro nič z toho, čo je tu dneska. A tak samozrejme som sa zlakla, samozrejme som tie lieky nasadila, tak sme nejak akože plynuli tým životom 3,5 roka s antiepileptikami, nevediac, čo to tomu dieťaťu spôsobí, že vlastne som ju sfetovala. To najdôležitejšie vývinové štádium pre dieťa z hľadiska mnohých vecí, a to je ten tetarytmus, ktorý je medzi 2. a 6., 7. rokom. A prišiel predškolský ročník a zavolali si nás zo škôlky a povedali, že no tá Laura, ona teda nevie vypočítať tie predškolské príklady, tam bude nejaká retardácia, choďte k lekárovi. A že prosím, no tak samozrejme, také testy, onaké testy, psychologické, neurologické. A zrazu som mala na papieri diagnózu ľahká mentálna retardácia a stále oproti mne najväčšia neurologická kapacita na Slovensku. A vysvetľoval mi, dodnes si pamätám to miesto, kde je, že proste to dieťa má takýto postih a ja, že teda dobre, že pán profesor, že čo môžem urobiť? On, že nič, iba prispôsobte životu akože s retardovaným dieťaťom. Ja hovorím, že dobre, to je ako ten, čo môžem robiť, ale že ako to môžem zmeniť, akože čo môžem pre to urobiť, že to nejde. A jak som ja im tú epilepsiu vzala, naozaj sme nastúpili na tie lieky a tak ďalej, tak ja som si povedala, to je pičovina, že ja proste neberiem túto diagnózu, že to moje dieťa to není, čo vy mi máte. Dodnes mám ten papier, že závera táto diagnóza. A jak som im tú epilepsiu vzala, tak tú MR som im nevzala, lebo ja som vedela, že možno má nejaký problém, že dobre, nevie vypočítať tie príklady predškolské a tak ďalej, ale že ja mám zdravé dieťa, že tam iba niečo nesedí. Takže ja som si povedala, že dosť, vysadila som lieky, myslím, že v priebehu mesiaca 2, po kvapkách sa to vysádza relatívne rýchlo a úplne som sa odstrihla z toho systému a povedala som si, že keď to že proste toto nefungovalo, iba sa to zhoršovalo a niekto mi rozpráva, že to dieťa, že ho mám dať do pomocnej školy a že proste prispôsobiť tomu život. A vtedy som začala vlastne patrať. A jak už som spomínala, tu nič nebolo, takže najprv som veľa cestovala Praha, Prešov a tak ďalej. Začalo tom EEG biofeedbackom, potom sluchovou stimuláciou, výživovým poradenstvom. A tým, že tu nič nebolo, tak ja som si musela zaplatiť profi kurzy a naozaj kúpiť prístroje, EEGčko kúpiť, audiogram kúpiť, aby som to nejak dala dokopy. No aby som to skrátila, do roka a do dňa Laura mala rok odstup, teda, jak sa to volá, odklad v škole, lebo som vedela, že potrebujem nejaký čas, aby sme to dali do poriadku. Na rok išla do školy a mám zdravé, krásne dieťa. Keď to dneska niekomu poviem, tak každý si ťuka po tele, že či ti nešibe, že toto ona má na papieri, čiže do roka, do dňa išla do normálnej školy, normálne zvláda školu a mám zdravé, krásne dieťa. No ale musela som na to prekopať mnoho vecí. Potom ma to dostalo do trauma výcviku, konštelácie výcvik, voice dialogue výcvik a všetky tie veci, ktoré si ty tam roloval v tej storke. Ale už to začalo vlastne nabiehať na to, že ja som vlastne pochopila, že to není len o tom EEG biofeedbacku, že to nie je len o strave, že je to ako sumár mnohých vecí, až keď pre mňa naozaj taký game changer bol trauma výcvik a keď som vlastne pochopila, ako funguje trauma a pamäť, v rámci čoho vlastne pod čím je aj tá systémika, o ktorej sa dnes chceš baviť. Takže a tam som vlastne na základe toho, že sa udiali všetky tieto veci, ktoré môžu vyzerať ako že strašidelne, tak v konečnom dôsledku som za ne veľmi vďačná, lebo to nás vlastne dostalo na tú cestu zdravia a vlastne všetci sme zdraví, Laura je zdravá, vzťahy máme zdravé aj s Lauriným otcom, jak sme si vtedy, ja sa ani nečudujem, že tá Laura to takto zosomatizovala, keď sme sa sekali, jak sme sa sekali a dneska už to vyzerá úplne ináč. Ja som teraz tak potichu počúval, ale v podstate pri veľa z tých vecí, ktoré si spomínala, som aj akože bol, lebo sme sa už kamarátili vtedy, čiže sme to rozoberali vtedy aj v reálnom čase, lebo tak ako ty si riešila Lauru, tak my sme vtedy riešili vlastne Izabelku, našu dceru a tak, aj s tebou veľa. A bolo to super ťa sledovať, ako vlastne, lebo väčšinou to tak býva u tých terapeutov, ktorých aj poznám, že tá zmena prišla preto, lebo niečo im prišlo do života. Buď ich zdravie, alebo zdravie ich detí, alebo nejaký vzťah, alebo niečo, čo nedokázali vyriešiť
nejako zvonka a museli sami začať. Takže super vlastne, že sa ti to takto udialo, lebo môžeš takto pomáhať aj sebe, aj ďalším ľuďom. A my sme boli niekoľkokrát, veľakrát sme u teba riešili rôzne veci a za všetky veci spomeniem jednu, teraz iba na začiatku. To sa o tom aj písalo, nie je to žiadne tajomstvo, že dcerka naša Izabelka teraz má 14 rokov, ona sa narodila predčasne a má načúvacie prístroje, čiže nepočuje dobre. No a rôznymi štádiami to prechádzalo, chodili sme všelikde, aj tu sme boli, aj v Brne a tak, a merali jej a všeličo nastavovali tie prístroje. A bolo také vtipné, keď jedno meranie vlastne od teba, ja z tvojej, preto zasmiala, že viem, čo ideš povedať. Tvojej izby s nejakým prístrojom, že poď, že zmeráme túto Izabelke veci a tak sme s tým došli vtedy do Brna a mali sme vtedy aj výsledky normálne od lekárov ORL z Bratislavy, ktoré im v Brne nesedeli, ale sa pýtajú, že kto je tá pani Haulíková, lebo že toto sedí úplne že na 100%. Vlastne to, čo im vyšlo v Brne na špecializovanej klinike, pričom ty si sa nevenovala špecializovanie deťom s poruchou sluchu, čiže to bolo vtedy také, teraz je to také vtipné, no vtedy to bolo, že wow, lebo vtedy som zistil vlastne, že človek, ktorý nevyštuduje ten daný nejaký odbor, tak môže byť možno, že lepší trošku pomocník pre tých ľudí. No a ty si prešla rôznymi tými kurzami a ja vždy, keď idem o tebe niekomu, alebo aj z VV, keď sa nás niekto pýta, že by potreboval pomoc a my vždy hovoríme, že máme takú babu, hej, že Ivet, a sa nás pýtajú, že čo je ona, kto je ona a my nevieme nikdy povedať, tak my akože povieme, že terapeut, ale a že čo ona robí? No ja si vždy pozriem tú tvoju stránku a vždy ukazujeme a rolujeme tam, že tu si pozrite, že toto. Lebo teraz už je to trošku také akože normálne, ale ešte pred takými 6, 7, 8 rokmi to bolo ich všetko také novinky pre ľudí, že bolo niekde zrazu sa otvorila nejaká akože ambulancia a tam bolo niečo, že robíme NLP alebo robíme voice dialog a tak. A všetko to bolo tak po jednom a ty teraz už robíš vlastne ako keby všetko z tejto oblasti a ak to správne chápem, tak ty si vyberieš, že čo tomu danému klientovi alebo čo s ním budeš robiť. Lebo veľakrát sa ma človek pýta, že dobre, super, tak áno, Ivet robí konštelácie, tak ja mám takýto a takýto problém s manželkou, tak chcem ísť na konštelácie. Tak je to tak, že človek príde a povie ti, že čo on chce robiť, alebo ty si ho vypočuješ a ty mu odporúčiš, ktoré z tých všetkých tvojich 30 znalostí sú pre ňo. Ani tak. Ani tak. Ani tak. A ja som išla radom, to tu tam hovorím, ja som scrolloval najprv EEG biofeedback, s ktorým som aj s deťmi som robila, však to vieš, že asi 5-6 rokov. Pozdravujem Bibku Naďovú, ktorá vlastne tá bola ten môj game changer v celom tom procese, lebo bola prvá, ktorú som stretla a ona vlastne mi ukázala, jak funguje mozog, od nej som sa naučila, ako funguje mozog a vlastne od toho som sa potom odpichovala ďalej. A my sme si potom už aj s tou Bibou prechádzali tie veci, až sme vlastne došli k trauma výcviku, kde sme sa zase učili nejaké techniky, systémiku. A ja si pamätám ten moment, aj o ňom často hovorím v mojej práci. A keď som došla na výcvik voice dialogu alebo konštelácie traumy, tak uradí ma Resa v Prahe, tak ja som zrazu videla, že tu je jedna technika, tu je jeden prístup, druhý. A každý vždy robil v škatulkách, že jeden robím toto, alebo robím toto, alebo robím toto. Ja som tam došla a ja som zrazu videla, a on nám to tak potom aj učil, nám to vysvetlil, že on robil v tej streche. Čiže mám tu tie pilierové nohy, ja mám výcvik v coachingoch, v NLP, v voice dialogu, konštelácia traumy, systemická konštelácia. A môžem pokračovať. Každé má svoje od do. To není, že pre a proti, to je od do. Že ja stále hovorím, že kde jedna technika končí, tam druhá začína. Ja si pamätám, že raz sa mi ozvala psychiatrička detská, myslím, že niekde z Martina, ale v Žiline, alebo tam z hora bola a bola akože zrútená. A v princípe ona sa presne v tomto aj cyklila, že ona, že áno, ja mám 3 techniky alebo 3 prístupy, v ktorých robím a ja vlastne v jednom robím s jedným, ale je to systém a ja viem, že potrebujem niečo z druhého, z tretieho, ale nemôžem, lebo musím robiť touto metódou. A keď robím touto metódou, tak mi chýba niečo z tejto a z tejto. A
Ja som vlastne vďaka môjmu školiteľovi uvidela, že vlastne to môžem robiť úplne ináč. Ja môžem robiť v tej streche, že vlastne, čiže ja nemám žiadnu techniku, s ktorou robím a zároveň využívam absolútne všetky, ktoré sú na tom webe. Čiže my sa o niečom bavíme a ja vyťahujem z čoho, čo potrebujem. Čiže preto ja nie som ani že coach, lebo ja coaching absolútne využívam, veľmi veľa ho využívam. A keď chce niekto koučovať, môže sa objednať aj na coaching, ale vtedy si povieme, že sa ide koučovať, čo má svoj systém, má svoje pravidlá. A keď robím v emočných záťažiach, tak vtedy využívam, a to aj vlastne vždy komunikujem na tej vstupnej konzultácii, že ja tam využívam všetko, čo viem, lebo kde jedna technika alebo kde jeden prístup končí, tak tam druhý začína. Takže napríklad ja osobne nikoho nezoberiem na konštelácie, ale to je môj systém, ja ho mám tak nastavené len tak zvonku, práve preto, aby to fungovalo tým spôsobom, akým to robím ja, aby ľudia boli na mňa naladení. Ja beriem napríklad na konštelácie len mojich klientov alebo ľudí, ktorí sú nejako v procese. Lebo tí mi rozumejú, tí vedia, tí aj rozumejú, čo tam vlastne robíme. Ja by som ťa na chvíľu prepáč, že ho prerušil, lebo môžu ľudia nevedieť, ktorí nás sledujú, že čo sú tie konštelácie, čo to znamená. Alebo konštelácia, iba nadväzujem preto, lebo si sa na to pýtal, to je vlastne energetický typ práce, ale tam ide o to, že vlastne mne dáva zmysel využívať všetko, čo viem. A využívať to vtedy, keď to potrebujem. Hej? Čiže ja môžem robiť, napríklad keď sme integrovali jednu traumu s klientkou, ktorá zažila výbuch v metre. Ona bola vo vlaku v kupe za tým vagónom, ktorý vybuchol. A to už bolo roky dozadu, ale proste ten systém si to samozrejme pamätal a ten systém skolaboval, keď prišla, ale proste ja by som nevedela využiť len jednu techniku na to, aby to prebehlo. To proste v rámci toho sedenia som ich potrebovala 6 naraz, aby som vlastne mohla robiť. Čiže ja sama, ja robím sebarozvoj, hej. Ja som ľuďom nápomocná v ich osobnom raste, v sebarozvoji a ja veľmi nerada dávam veciam škatule, lebo to, čo my sa potrebujeme naučiť, je vnímať. A na to, aby sme vnímali, my potrebujeme absolútne otvorené pole vnímania. A my keď sa zasadíme do nejakého systému, alebo ak nás sledujú nejakí moji klienti, pozdravujem, veľmi dobre to poznajú, ja viem, je totálne presne ten blok, kedy to nebude fungovať, lebo my keď vieme, tak už máš kanál, že ja viem, to je tento kanál, alebo to je tento kanál. Ale ty okrem toho jedného kanála, tu máš ešte toto celé pole k dispozícii. A ako náhle človek vie, tak už nevníma ten zvyšok. A ja fungujem systémom, že ja navnímam, ale to není, že ja viem, ja vidím toto, hej, ja vidím toto, ale zároveň som bdela k tomu celému okolo. A to je to podľa mňa, čo sa potrebujeme my naučiť, naozaj vnímať veci v súvislostiach, lebo my vieme veci zmeniť, až keď ich vidíme. Najprv ich musíme vidieť, musíme o nich vedieť, musíme ich z toho, ja som veľmi nápomocná mojim klientom, že zvedomujem im veci, že vyťahujeme veci z nevedomia do vedomia, cez zase rôzne prístupy a rôznu formu práce. A keď už to človek uvidí, veľakrát je aj nespokojný. A vieš prečo? Lebo kým žijeme v takom sladkom nevedení, že volačo, akože toto je na hovno, hej, že no fajn, no ja s tým nemôžem nič robiť, hej, ale potom dojde voľaká Iveta, ktorá povie, no dobré, ale je to na hovno, lebo tu sa zaplietaš voči takému univerzálnemu zákonu, tu sa zaplietaš voči tomu. A časť ľudí ostane nasrata. No prečo? Lebo keď ja to zvedomím, vyťahneme to z nevedomia do vedomia, no tak potom sa za to stávam sa zodpovedný za to, jak s tým naložím, lebo už o tom viem. Takže veľa ľudí nechce vedieť, veľa ľudí nechce vidieť, práve preto, aby mohli hovoriť, že ja nič. A ten sebarozvoj je naozaj o tom, že my musíme chytiť akože brutálnu sebareflexiu. Brutálnu sebareflexiu v tom, že nie utápať sa v tom, že bože, mňa mama bila, ja to nemôžem. Dobre, ja som milión vecí dosrala, ale potrebujem ich vidieť a potrebujem s nimi robiť, aby som, čo sa dá, preskladala, aby som tie veci neopakovala potom v budúcnosti.
keď povieš tak, že seba rozvoj, tak ja si tak predstavujem, že, ale to ja mám iba tak, že ja to mám spojené práve s tým slovom couching. Ešte predtým aj možno, ako som teba poznal, že seba rozvoj, že to ideš za couchom, lebo máš pocit, že potrebuješ s tým životom nejako pohnúť, potrebuješ to trošku rozhýbať a tak. Tak ak náhodou by ľudia si to vnímali tak ako ja, tak za tebou chodia ľudia úplne že s rôznymi problémami, čo ja viem. Či pracovnými, či rodinnými, či zdravotnými, či úplne, že asi fakt je to rôznorodé, tak možno by si mohla trošku povedať, že s čím za tebou môže človek prísť. Lebo asi, keď niekoho, ja neviem, bolí ucho, tak pôjde na ORL. Ale napríklad ja, keby ma bolelo ucho, tak ja by som sa ťa opýtal, že či si to nemôžeme pokecať, že čo nechcem počuť. Vieš, tak možno, že aká je tá škála toho celého, tých problémov, s ktorými ľudia chodia. Ja tu poviem trochu, odpoviem ti na otázku, ale nie, či môžu ísť ľudia za mňou, ale čo treba vidieť, hej, lebo tu je najprv naozaj veľmi dôležité to pochopiť bez ohľadu na to, či niekto dojde ku mne, alebo dojde niekde inde, alebo nedojde nikde, ako naozaj uvidieť ten sebarozvoj, že čo je to ten sebarozvoj. Sebarozvoj je, že my, keď sme sa narodili, tak sme boli akože nič. Čistí, babetka, a vďaka rodinnému systému, v ktorom sme žili, sme sa naučili rôzne prístupy, vzorce správania, napozerali sme veci, naozaj zvyky aj tej komunity a my sme si vytvorili nejaké svoje, voláme to, že svedomie, hej, tak sa to aj v systémike volá, že to je nejaký súbor nejakých zvykov a pravidiel, podľa ktorých sa riadime. A týmto ide, akože nás to sprevádza celý život. A my veľakrát aj povieme, síce sa my ako z toho pohľadu vonku veľmi zaplietame, ale z toho pohľadu vnútra my robíme úplne, že super, lebo takto to je, takto sme na to zvyknutí. No a ten sebarozvoj je o tom, načítať si, čo z týchto zvykov a vzorcov správania a nakúkaných vecí je zdravé a nezdravé. A čo nie je zdravé. A to, čo je zdravé, tak to žijem a to, čo nie je zdravé, to preskladávam, hej, na to zdravé. A to, na to, aby my sme preskladali tie veci, to je aj vždy na výcviku, decka vedia, že na začiatku im poskladám puzzle, ukážem im, že ten sebarozvoj je totálne puzzle, ktoré ja sa potrebujem naučiť jednu kocku, druhú kocku, tretiu, štvrtú, piatu, šiestu, za chvíľku vysvetlím, že čo sú tie kocky. A potom to otočím naopak a naučiť sa žiť v tej streche, hej? Že naučiť sa žiť v tom mixe, normálne, že vlastne sa to dostane do našej DNA. No a na to súčasť toho puzzle, tam je naozaj mnoho vecí. Úplne takéto základné, keď zoberieme, k tomu má krásny program Energoevolúcie Honza Vojáček. To je vlastne úroveň energie, to je to naše telo, kde potrebujeme naozaj uchopiť tie základné veci, ako je svetlo, slnko, ako je strava, ako je voda, ako je hlad a naozaj pochopiť tie elementárne veci, na oko elementárne, lebo oni pre veľa ľudí elementárne nie sú, pohyb, spánok a začať týmito vecami, od ktorých vlastne závisí úroveň našej životnej energie, lebo ja darmo budem veci vidieť, keď ja nebudem mať životnú energiu na tú nejakú zmenu, tak potom tú zmenu neurobím. A je dôležité, ako sa hýbem, je dôležité, ako jem, je dôležité, ako spím, hej? Je dôležité, koľko čumím do toho počítaču, koľko čumím do mobilu, aké svetlo mám a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to je vlastne to jedno puzzle, tá úroveň našej životnej energie, ktoré máme. Potom môžeme tie puzzle rozdeliť na takú, akože to finančné puzzle a hojnosť ako taká. Potom je vzťahové puzzle, hej. Potom máme puzzle, veľká téma je smrť, strach zo smrti, hej. Toto, my máme Angličák podcasty a veľmi bolo zaujímavé, ktoré nájdete na Spotify, ak niekto chcete. Ja tam mám podcast o smrti. To je, že to je tak zaujímavý podcast a stretáva sa s tým skoro každý, lebo skoro každý má nejakú formu strachu zo smrti, či zo svojej, či smrť svojich detí a tak ďalej. A keď sme tie podcasty dali von, tak to normálne akože zrazu to ľudia preskakovali ten podcast. A potom aj chodili klienti, že ja mám napočúvané všetky vaše podcasty okrem tej smrti, že ja som vlastne zistila, a to bolo nesmierne zaujímavé, že ľudia sa
No oni vidia názov a ono sa to volalo, že mám strach zo smrti, čo s tým. Ja som to premenovala na strach zo smrti, čo s tým, lebo ja som normálne videla, že ľudia sa toho boja. A to je jedna veľká téma. Obrovskou témou ako takou, ktorá pre mňa bol absolútny game changer, a to je aj to, že keď si hovoril, že ti to pomohlo v mnohých veciach, bez tejto vedomosti, ako funguje trauma a pamäť, by to tak neprebehlo, ako to prebehlo. Čiže, lebo to, ako fungujú traumy, najprv to základné pochopenie, ako fungujú traumy, lebo my na základe tých našich traumatických udalostí, či už z tohto života, alebo transgeneračných, reagujeme, lebo to naše nevedomie je silnejšie ako ten náš kortex, čo si síce mnoho ľudí myslí, že je to naopak, ale to tak nie je. Čiže to je obrovská téma, ktorú je nesmierne dôležité najprv pochopiť a potom s ňou začala robiť. A potom to ďalšie puzzle sú samozrejme tie energetické úrovne, ako duša, jemnohmotné tela, živly v nás, tiež veľmi dôležité. A potom je to tá kvantová fyzika, univerzálne zákony, nejaký ten vedomý mentálny pohyb. A súčasťou toho je samozrejme aj systemika, o ktorej to sú vlastne tie vzťahové systémy, o ktorých si mi spomínal, že dneska sa chceš na ne niečo popýtať. Čiže toto je to puzzle, čo bez ohľadu na to, komu ideme, my potrebujeme sa v ňom doslovne učiť. Lebo ja tomu hovorím, že ja mám tu na ramene takú výcvikovú časť, volám ju výcviková, pretože ja som si ju vycvičila na mojich výcvikoch. A to je tá časť, ktorá je veľmi je absolútne bezemočná, je totálne pragmatická. To je vlastne tá časť, ktorá je nadúpaná informáciami a vedomosťami a zároveň je napojená na tie univerzálne zákony. A ono to vyzerá tak, že ja keď niečo robím, lebo to nie je o tom, že vy sa nadúpete v seba rozvoj, že nič sa nebude diať. Rovnaké sračky sa budú diať. Úplne rovnaké. Akurát vďaka tomu, že my si posilníme, jak už som spomínala, ona tá výcviková časť je veľmi nezdravá na základe toho, jak sme my vlastne sa naučili, lebo tam sú všetky tie nezdravé vzorce správania najprv. A my ju potrebujeme naučiť, že inak je to zdravo a v jednom momente ona zosilní a potom to vyzerá tak, že ja sa na niečo sa rozčulujem a ona sa so mnou začne rozprávať, že teraz na čo sa paprečíš, že poviem, debil je to. Ja hovorím, a tá časť povie, prečo je to debil? No lebo mi toto nedal. V sekunde sa ma spýta, a máš s ním dohodu? Nemám. No tak sa ukludni, nemáš na to nárok a vypni. A pre mňa, ja mám jedinú autoritu, naozaj jedinú autoritu, ktorú ja uznávam, je táto moja výcviková, vycvičená časť, ktorá, to je to, čo my potrebujeme, naučiť sa mať tú vnútornú autoritu. Nehľadať od nikoho pochvalu zvonku, nehľadať od nikoho to, ako veci mám robiť, ako veci nemám robiť. Ja si musím vycvičiť naozaj veľmi zosilne tá výcviková časť, to je to moje pomenovanie, jak ju ja volám, tú vnútornú múdru časť, ktorá aj v tom, keď ja pôjdem do voľakého, nazvieme to záchvatu, ma podrží a urobí mi toho terapeuta. A samozrejme, kým ona sa stane takou silnou, na to potrebujem veľkú dávku sebarozvoja, individuálneho, skupinového a všetkých tých rôznych seminárov, kde ja sa v tom jednotlivom puzzle, tu sa naučím niečo, tu sa naučím niečo, tu sa naučím niečo. Takže toto je ten sebarozvoj, ako ho vnímam ja, že je to jedno veľké puzzle, ktoré potrebujem ja tak vyfarbiť tým, jak sa ho doslovne najprv naučím. A keď ja sa to puzzle naučím, lebo ja sa to najprv potrebujem naučiť, tak to zahodím niekde tuto dozadu do hlavy a ja už sa ho naučím vnímať. A ono to naozaj funguje, lebo my keď sa nadúpeme tými vedomosťami a veľmi dôležité je tam vypnúť to ja viem a odhodiť to, tak potom už vlastne tie veci nebudú tiecť cez ten kortex, ale budú tiecť tadeto s využitím tých kortexových informácií. A ono to možno pre začiatok môže znamenať tak komplikovane, ale do roka, do dňa naozaj skoro každý povie, že ono to vlastne je veľmi jednoduché. Akorát sa na to treba zamerať pozornosť. No práve teraz, jak som ťa tak počúval, tak som rozmýšľal nad tým, že či ľudia rozumejú teraz, že keď niekto je úplne, že prvýkrát prišiel do kontaktu s niekým ako ty, že či vôbec rozumie, že o čom sa bavíme, ale verím, že áno, verím, že ľudia, ktorých to zaujalo a ktorí tu sú, tak tí už aspoň trošku vedia, že o čom je reč. A ja si trošku sledujem čas.
Ale chcem len povedať, že tento rozhovor bude neskôr aj zavesený aj na mojom Instagrame, bude aj na YouTube a aj o Ivete bude čo to popísané, aj kontakt, keď sa dohodneme nejaký, ktorý budeme môcť zverejniť, tak zverejníme a tak. Čiže nemusíte sa bať teraz, že keď máte nejaký problém, že tu toho teraz nevyriešime, lebo teraz na to nebude ani čas a priestor. Každopádne môžete nám písať otázky vaše kľudne. Ak chcete, môžu byť osobné, ak nechcete, tak nemusia byť. Každopádne toto je len také, ja to beriem, že toto je taký medailónik o Ivete, taký hodinový a pomaly sa presunieme možno k tej systémike, lebo ja to vnímam aspoň tak, tú tvoju prácu rôznorodú, lebo my sme zažili aj s Veronikou, s manželkou mojou, u teba už rôzne tie typy, ani nie, že terapie, lebo niekedy ono to tak sklzne, že aj keď sme len na návšteve u teba, alebo ty u nás, tak sa rozprávame a vlastne zistíme po 2 hodinách, že toto už je asi terapia, lebo už vlastne, už vieš, už to tam ide a už sa ťa pýtame, už nás navádzaš, ale zažili sme aj naozajstnú terapiu a v podstate, aby ľudia, ktorí s tým až teraz prichádzajú do kontaktu prvýkrát, tak aby dokázali to uchopiť, tak preto som si vybral tú tému tej rodinnej systémiky, lebo tá mi príde, že je pre človeka ľahko pochopiteľná a uchopiteľná. Potom na druhej strane tej škály mám tie konštelácie, ktoré sme zažili napríklad na trojdňovom takom, neviem, či to mám nazvať seminár, to nebol seminár, to trojdňový pobyt vlastne v Senci. Ale ešte niekde na východe hore v takom bare, že? Aj to áno. No, ale tento trojdňový to bola taká síla, že to naozaj a pri týchto konšteláciách sme sa dostali úplne, ja za seba teda hovorím, som sa dostal do úplne iného sveta, dokonca som si prežil nejakú svoju smrť z minulých životov a tak. Takže to sú už také veci, že to sú veci, že kde niekto mi môže povedať, že vieš čo, že na toto ja neverím a na toto ja nechcem a tak. Ale tá rodinná systémika, to je niečo, to sú v podstate pravidlá, ktoré keď sa dodržiavajú, tak veci fungujú. Tak to aspoň vidím ja. A zaujímavé ale je, že keď sa začnú dodržiavať tie systemické veci, tak sa dokážu napríklad upraviť vzťahy, dokáže sa človek aj asi vyliečiť z niektorých vecí. A ľudia často nevedia, že robia možno nejakú banálnu chybu, že doma, v tom, ako sa správajú k deťom, k manželke, alebo ja neviem, k rodičom, alebo a tak. A na toto sme ťa využili sme tvoje služby vtedy, keď sme sa napríklad dávali s Veronikou dokopy a pýtali sme sa, ako čo má fungovať. A dali sme na tvoje rady a veci fungovali. Čiže toto je možno, že vec, že toto by mohla preplácať raz poisťovňa, že tieto systemické veci, a keď človek ide napríklad do nového vzťahu, tak by bolo super, že poisťovňa by preplatila 3 hodiny. Toto sú veci, ktoré by nás mali učiť v škole. To je akože toto, trauma a pamäť a systemika je niečo, že ja som si prechádzala takým štádivom zúrivosti doslovne, keď ja som sa to učila, že akože kurva, že čo nás toto neučia normálne na strednej škole, keď už máme ako relatívne ten kortex dozretý, my sa tam učíme o voľakých filozofoch, ale proste nám nevysvetlia banálne veci, teraz či už je to z toho súdka trauma a pamäť, ale zo súdka systemika, takže že to už keby to preplácala poisťovňa, to je presne ten prúser, toto sú veci, ktoré majú byť normálne absolútnym, že základom. Ja keď sa učíme písať, tak tak vlastne by sme mali byť naozaj, by nám mali byť sprístupnené tieto informácie. Hej, že... V podstate to je niečo, čo funguje, že bez toho, či my to chceme alebo nechceme, alebo či vieme o tom, nevieme. A mám taký pocit, že kedysi, keď neboli ľudia tak atakovaní zvonka tými všetkými prístrojmi a telefónmi, počítačmi, správami v televízii, toto tam a do práce a to. Takže vtedy to ľudia nejak ako keby asi prirodzene používali, vedeli, že sa tak jednoducho žilo. Ja som si zapamätal jednu takú vec, ktorá je taká, že úplne že všeobecná pre mňa, že kedysi to tak bolo, že jednoducho keď sa išlo jesť, no tak sa išlo, že dostal otec nájsť a potom deti a od najstaršieho sa išlo. Je to taká banalita proste. Ale viem, že toto drvivá väčšina nás rodičov nerobí, že keď sú napríklad 2 deti, tak to menšie sa uprednostňuje. A teraz nemyslím tým, že by dostalo viac vecí, ale presne tá banálna vec, že ide sa na kolotoče, ideme spolu, obidvaja dostanú rovnako, ale ten starší ide ako prvý. A toto robia podľa mňa normálne, že drvivá väčšina to robí, že presne naopak, lebo sa povie, že ty počkaj, ty vydrž, ty už si veľký, ty už... A už sa to potom
tom robí každý deň, už sa na to nabehne, že ten mladší je tak protežovaný a nehovoriac o tom, že rodičia sú potom že úplne na poslednom mieste. Takže sa dá jesť všetkým deťom a všetko sa dá deťom a na rodičov možno zostane, možno nedostane, možno sa nenajedie a tak. Toto mi tak utkvelo v pamäti, ale tak to je asi veľmi zjednodušene povedané, čo je systémika. Nie zjednodušenie, že tá systémika je veľmi široká a možno keby mám vypichnúť také základné, že čo je to tá systémika. Systémika vlastne to sú vzťahové systémy. V podcaste o systémoch hovorím 3/4 hodinu o vlkoch. To je veľmi pekná knižka Múdrosť vlkov, ktorú keď si niekto prečíta, tak tam to je vlastne toto je systémika. Tam je krásne vidieť, ako fungujú vlci. To je najprebádanejší vlastne systém z prírody, jasné, tie prírodné kultúry a kmene presne žijú v systémoch. Oni nepotrebujú slova. My máme pocit, že na všetko potrebujeme slova. Nie, tie zákony tu platia úplne na inej úrovni ako na verbálne. A keď chce niekto vlastne nejaký dôkaz o systémoch, my sme takí dôkazoví, hej, že dajte mi dôkaz, tak nech sa páči kniha o vlkoch, tak tam je to krásne popísané, čo robí alfa, čo robí beta, čo robí ten na konci, ako sa svorka stará, kto ide out, kto ide in a tak ďalej. A oni to všetko zvládnu bez slov. Lebo vnímajú, lebo sú napojení na tie univerzálne zákony. A oni sú tu, tie univerzálne zákony a pravidlá. A ja vždy, keď hovorím aj na terapiách, hovorím, že toto, čo hovorím, to není, že to je môj názor. To je univerzálne pravidlo, ktoré platí úplne rovnako na teba, úplne rovnako na mňa. A ja som pochopila v rámci môjho sebarozvoja jednu vec, že bola by som strašne, nechcem povedať, že hlúpa, ale možno aj použijem slovo hlúpa, keby som vedela, že takto to je zdravo, takto to je v rovnováhe a ja viem, že to robím v nerovnováhe, že by som to v tom pokračovala, lebo vždy dostanem na frak. Prečo? Lebo systémy, aj tie zákony, oni chcú vlastne vždy len rovnováhu. Vždy všetko príde do rovnováhy, hej? Čiže ja ti požičam 5 eur, tak mne sa to vráti, ale my si myslíme, že ja ti požičam 5 eur, že mne sa vráti 5 eur. Nie, mne možno niekto pomôže v obchode s nákupom, hej? Ja do teba kopnem a potom ja si rozbijem koleno, čiže to nedostanem to naspäť tým, že ja aj ty mňa kopneš. Čiže my si myslíme, že to funguje ja tebe a ty mne. Nie, ten vesmír, on je veľmi vnímavý, ale všetko dáva do rovnováhy. Každé naše správanie dáva do rovnováhy. A aj tie systémy sa dávajú do rovnováhy, lebo ten zákon rovnováhy, to je úplne numero uno všetkých vesmírnych zákonov a to je ten najdôležitejší zákon celého vesmíru, teda aj systémiky. Čiže v tých systémoch sú isté pravidlá a ten systém sa snaží čo? Len dať do rovnováhy. Hej, len aby to fungovalo. Čiže tomu systému ako takému, že či je to rodinný alebo pracovný systém, tak jemu ide hlavne o prežitie. A on urobí všetko preto, aby prežil a aby sa dal do rovnováhy. No a my sa v týchto systémoch nesmierne zaplietame, lebo vlastne porušujeme tie princípy, ktoré tam platia. Čiže ja som si tu nakreslila iba také úplne, že najzákladnejšie obrázky, že keby mám z toho kontextu vytrhnúť úplne také tie veci, ktoré si vlastne ty spomínal, je, že vlastne zdravý, teraz nie sme pri systéme, ale ako keby ten vzťah v systéme je, že keď máme deti, tu si zober, že tu je žena, tu je muž. Keď sa narodí dieťa, žena sa musí rozštiepiť na ženu a matku. Muž sa musí rozštiepiť na muža a otca. S matkou musí mať láskavý vzťah a mama musí mať vzťah s dieťaťom a otec s dieťaťom. No a tu si človek povie, že to je jasné. No ale tu je miliarda zápletok. Hej? Niekedy sa stane, že žena ostane ženou, že nepríjme tú rolu matky. A už sa stane to, že sa odpojí od dieťaťa a vlastne nenakontaktuje sa na dieťa, hej, že je odpojená od dieťaťa. Alebo muž ostane len mužom a nenaštiepi sa na tú dvojrolu otca, čiže si nevie vytvoriť vzťah s dieťaťom. Hej, a keď napríklad pri tých rozvodoch, čo si aj ty riešili, ja som to riešila, tak ten vzorec je úplne rovnaký. Akorát tu hore medzi tými dvoma neostáva láska, ale rodičovský systém. Ale tam musí rovnako byť. A zdravé dieťa je len vtedy, keď má mamu, ktorá
má prijatú dvojrolu, matka a žena, otca, ktorý má tiež prijatú dvojrolu, muž a otec, žena s mužom majú vzťah, z ktorého sa dieťa učí, ako vyzerá vzťah, podľa toho si ono teda bude hľadať vzťah v budúcnosti. Matka, nie žena, ale matka má vzťah s dieťaťom, prvé 3 roky symbiotickú väzbu a otec má vzťah s dieťaťom. To je zdravé a spokojné dieťa. Len čo my robíme? Veľakrát si dieťa zobereme medzi seba ako boxovací pytel. Veľakrát, keď tu není ten vzťah, čo sa stane? Matka si urobí zo syna partnera. Hej? Alebo si urobí z dcery kamarátku. Hej? Že posunieme dieťa hore do toho systému. Čiže s týmto jedným obrázkom by sme si 3 hodiny vedeli kresliť zápletky, ktoré vlastne vyvstávajú z toho, že není úplne táto triviálna systemická vec dodržaná. Lebo my sa ideme veľakrát, mama kýda na toho svojho partnera. To znamená, že ten vzťah tu nefunguje, že je naštrbený. Čo to robí pre dieťa? Absolútne je to zápletka, lebo to si tiež musíme uvedomiť, že dieťa má v sebe polovicu mamy a polovicu otca. Hej? A dieťa na to, aby bolo zdravé, potrebuje aj mamu, aj otca. A ono nemôže byť zaťahované do finančných problémov, vzťahových problémov. To musí byť úplne mimo dieťaťa. To si tí dvaja musia vyriešiť hore a s tým dieťaťom riešiť veci, ktoré náležia dieťaťu primerane od toho vývinového štádia veku. A tu je zase miliarda zápletiek, lebo tej žene nefunguje vzťah s mužom a hovorím, už má syna ako partnera, alebo je rozvedená, je sama. Čo urobí? Ona je sama, tu je dieťa, šup z dieťa hore a už si môj kamarát, už si môj partner. Tí muži majú absolútny problém potom vo vzťahoch vytvoriť nejaké vzťahy. A veľakrát si myslíme, že my vlastne, však keď otec nie je funkčný, to je jedno, či tam je, alebo tam nie je, prítomný v tom rodinnom systéme, tak mama začne vlastne brať tú mužskú rolu na seba. V najlepšom vedomí aj svedomí, ale to je pre dieťa problém, lebo vlastne tú mužskú časť vie naozaj zaplniť len muž. A keď tam nie je otec, tak to dieťa potrebuje detka, nejakého trénera, niekoho naozaj ísť niekde do nejakého systému, kde je tá mužská rola, lebo potom mama presíti tou ženskou energiou toho chlapca a potom ten chlapec veľakrát aj odmieta ženy práve z toho, že je na jednej strane není tam ten otec, ktorý vlastne si splnil tú rolu a potom presíti mama toho syna tou ženskou energiou. A toto je len ako keby fakt vytrhnuté z kontextu, lebo tých zápletok je nesmierne veľa. A keď napríklad niekto dojde s nejakým problémom v rodinnom systéme, tak práve ten problém toho človeka hľadáme v tých princípoch, a kde je to zapletené, že kde to ušlo, bez toho, že by si to človek všimol, lebo vlastne tie vzorci z detstva sú nejaké, naučené formy správania a vlastne toto celé treba vždy zharmonizovať do rovnováhy. Hej? A ja keď viem, že tu funguje nejaká rovnováha v tom vesmíre a fungujú nejaké zákony, a tak naozaj sa voči nim nebudem zaplietať. Ja so sebou nebudem diskutovať. Veľakrát sa to totiž to človeku nepáči, lebo do toho vstúpi to, jak tomu teda v dnešnej dobe sa rado hovorí, že ego do toho vstúpi. Ja mám teda aj na to ego trošku taký iný pohľad, ale vstúpi do tohoto nezdravé ego, že namiesto toho, že OK, tak toto je zdravo, ja viem, ale ja mu to nedarujem, hej? Začneme si ešte medzi sebou tak akože z toho decka ešte robiť ten naozaj, že si prehadzovať to decko medzi nami ako nejaký štít. Takže to je ako keby taká jedna veľká oblasť, ktoré my sa naozaj není na to totižto, je na to univerzálny návod, tie princípy a potom je to tá špecifická situácia, kde sa naozaj treba si rozobrať ten rodinný systém a pozrieť sa na tie vzťahové väzby, ako sú tam dané a čo je nastavené zdravo a čo nie je nastavené zdravo v tom rodinnom systéme. A to je to, čo si aj ty spomínal, že vy ste došli, ty si sa vlastne rozviedol, máš dceru z prvého manželstva, potom máš druhé manželstvo z VV, máš syna, čiže máš ex-manželku, manželku, jedno dieťa, druhé dieťa. VV má vlastne iba jedno dieťa. A debatovali sme o tom, ako nastaviť tento systém zdravo, aby práve bol v rovnováhe, aby tam neboli žiadne zápletky, lebo tie zápletky by vlastne spôsobili to, že ten systém by nefungoval. A
hovorila si, že keď toto nie je dobre nastavené, tak potom z toho môžu byť napríklad v dospelosti u tých detí rôzne také, že vzťahové dysfunkcie a tak, ale dokáže to prejsť aj do takého, do takej intencií, že napríklad sú z toho zdravotné problémy. Že príde niekto, že teraz to dieťa má nejaký problém, má nejakú diagnózu a môže to byť, že napríklad bolo nesprávne nastavené dlhodobo? To je náš prípad s Laurou. To je náš Prečo ona začala odpadávať? No zo strachu, lebo my dvaja sme sa sekali. A ono sa to potom... systemika, to boli trauma a pamäť a systemika, to boli pre mňa totálne aha momenty, kde ja som zistila, v akom bordeli žijem. Ale my sme to nerobili vedome. My sme naozaj obidvaja robili najlepšie, ako sme vedeli, pod vplyvom toho, čo sme sa naučili v tom našom detstve. A ani sme neustáli, že ten rozvod, to bola v tom období žumpa. A práve to, kde sa Laura začala navrácať k zdraviu, bolo, že my sme si upratali systém. Ja na to, aby som mala zdravé dieťa, som musela naozaj prijať to, že to dieťa, moja Laura, nemá len mamu, ktorá je najmúdrejšia na svete, ale má aj otca, ktorý má absolútne 50-50 nárok na to dieťa, lebo my matky máme nejakú tendenciu si myslieť, ja to poznám, ja som to tiež žila, že ja to viem lepšie ako ten jej otec. Hej? Že ja môžem s ňou robiť, čo chcem, ale jemu budem hovoriť, že či môže ísť na ten futbal s tou dcerou, alebo nemôžeme ísť na ten futbal. Čiže my chytíme nejakú ako takú predstavu, že my sme viac ako ten chlap. No a už sme v nerovnováhe. Čiže teraz hovorím o sebe, čiže jedna z tých vecí, ktorými som si ako naozaj som si musela preskladať, a to nejde iba tak, že ja si to uvedomím a hneď akože už ma osvieti a ide to. Naozaj som musela v sebe prijať tú rovnovážnosť, tú nárok toho dieťaťa. Ja tomu hovorím, tak nadnesene to teraz uberte, aby si odsralo mamu, akú má aj otca, akého má. Hej, a pokiaľ naozaj jeden z tých rodičov s ním nerobí nič nebezpečné, tak ona má predsa právo chodiť na ten futbal s otcom, ona má právo chodiť na basketbal s tým otcom. Kto som ja, aby som mu hovorila, že či to môže, alebo to nemôže. Hej? Musela som prestať, lebo pod vplyvom toho nefunkčného vzťahu, samozrejme my sme sa dostali do nejakých vzťahových takých prskancov, čiže musela som neprenášať tieto naše vzťahové, musel to byť, hoď my sme sa tu hore mohli sekať, tak pre Lauru to je najlepšie tatinko a najlepšia maminka. A tam vedia byť obrovské zdravotné problémy. To neznamená, že dieťa má zdravotný problém, je to vec rodinného systému, ale z mojej skúsenosti vždy tam je zápletka v rodinnom systému. Niekedy ten zapletený rodinný systém je to numero uno, ktoré tam pôsobí, a niekedy to nie je numero uno, ale vždy sú tam zápletky. Veľakrát, presne ak si spomínal, mama má 3 deti, to tretie dieťa chce pozornosť, tak, aby ju mal, šup ho, epileptické záchvaty, mama vypne prvé dieťa, druhé dieťa, pozornosť dá len na to dieťa s nejakou symptomatikou, vypne ešte aj muža vypne a ten malý vlastne si tú mamu cez rôzne symptómy privoláva. My musíme nezabúdať na to, že každá choroba, ale každá, to je jedno, či je to dieťa alebo dospelý, má svoje benefity. Prvá vec, keď sme chorí a keď sa nám niečo udeje, si musíme povedať, bez ohľadu na to, či je to sopel alebo nejaká naozaj až vážna diagnóza, že aké benefity z toho mám. Alebo aj aké benefity z toho má to dieťa. Vždy sú tam benefity. Veľmi, ako jedným z takých najčastejších benefitov je pozornosť, no lebo keď sme chorí, zrazu nám varia čajíček, zrazu okolo nás skáču, zrazu si migrénu. Miliónkrát som videla migréna. Čo je problém migrény? Že tá žena si nájde na seba čas len keď chytí migrénu, lebo to je dostatočný dôvod, aby jej všetci dali pokoj, že leží v tej posteli. Hej, čiže my vždy máme, to je prvá otázka, ktorú si musíme klásť, aké benefity máme z tohto niečoho, čo sa nám nepáči, lebo vždy ten benefit tam je. Ja vždy rozmýšľam, aký benefit mi prinášajú moje alergické prejavy. A teraz odľahčím, lebo teraz sme boli v stredu v Čechách na takej besede s Janom Vojačkom, s doktorom Vojačkom a s Dušekom, s Janom Dušekom. A už som vystupoval z auta, vystupovala prvá a už sa zvítala s Honzom Vojačkom a mu hovorí, že počkaj, že Robko ešte si musí fúkať nos. Lebo som nevedel sa pozdraviť, lebo som akurát vychádzal s tým. No a
tak sa Honza smial, že aha, že tak toto si ešte chcel nechať. Že tak sme si tak na seba sa usmiali, že evidentne ešte áno, aj keď vedome, samozrejme si to neprosím, lebo vedome mi to vadí, ale tak evidentne buď ešte neviem tú úplnú príčinu, že kde to začalo, alebo asi to má nejaký benefit. Takže moja skúsenosť s týmito alergiami je, pri alergia je veľakrát kotva na traumatický zážitok. To je naozaj veľmi časté. Čiže ty môžeš sedieť ako dvojročný pod stromom, pod čerešňou, niekto ti dojde povedať, že ti zomrela babka, ty samozrejme zažiješ šok a každú traumu, ale tu sme trochu v inej téme, ako systemika si to telo pamätá cez nejaké kotvy, čiže ono si zapamätá čerešňa, červená farba a potom sa ti začne spúšťať alergia. A keď ty pri alergiách je vždy veľmi potrebné sa pozrieť, či tam náhodou v tom nevedomí nie je traumatická skúsenosť, nejaká traumatická situácia, ktorú sme zažili, kde si náš mozog urobil na ten alergén kotvu, že podľa vlastne toho si to pamätá. To je veľmi časté. Niekedy to vie byť až také absurdum. Jedna pani mala problém s červenými bundami, hej, že vlastne jej pri červených bundách bolo zlé a keď sa s tou témou robilo, tak vlastne ju to vrátilo k nejakej autonehode, kde je tá červená bunda, mal nejaký človek, čo ju tam zachraňoval, mal na sebe červenú bundu a ruky od krvi, hej, čiže ju to furt vracalo k autonehode a vôbec samozrejme v tom vedomí o tom nevedela. Takže preto hovorím, že ten sebarozvoj je puzzle, lebo nie je systemika všetko. A tá trauma a pamäť, to je tá druhá, ako za mňa absolútne primárna oblasť, ktorú ako treba najprv veľmi dobre pochopiť a potom s ňou makať, lebo trauma je fakt, to není o tom, že či máme nejakú traumu, to je o tom, že ich máme a akurát my ich z toho batoha potrebujeme povyhadzovať, aby sme ich tam mali čo najmenej tých aktívnych. Ale ak má človek nejaký problém, teraz už neviem úplne, že či sa venuješ iba dospelým, alebo iba deťom, alebo aj, ale viem, ale ty povedz. Ja už s deťmi, vieš čo, ja som robila s deťmi, ale ja som pri tých deťoch pochopila, že darmo ja ich tam budem biofeedbackovať a robiť s nimi, keď sa nezmení rodinný systém. Čiže ono sa to tak aj vyvíjalo, že dieťa bolo na biofeedbacku, ja som sa rozprávala s rodičmi a potom som sa začala rozprávať len s rodičmi, lebo darmo my znížime cez biofeedback stres, kde dieťa dojde do rodinného systému, kde sa hučí, kričí a sú tam výčitky a ja neviem kadečo. A tam naozaj aj tú zmenu cez to dieťa, ja som potom vlastne začala, som si povedala, že mne to vlastne začalo dávať zmysel s tými dospelými, čiže vlastne robím s dospelými. Ale robíš s dospelými aj na tom, keď za tebou prídu, že nejaké, ich dieťa má nejaký napríklad zdravotný problém? Určite, vždy to súvisí s rodičmi, vždy. Proste to dieťa nemôže dieťa, ako nemôžeme nebyť súčasťou problému nášho dieťaťa. To neexistuje. My s nimi, ako jasné, každý máme aj nejaké transgeneračné priesaky a tak ďalej, ale tá zložka rodič, tam je vždy zložka rodinný systém. Prečo? Lebo my máme vlastne dve základné polia, ktoré súvisia od tej úrovne našej životnej energie, od toho, ako sa máme. A to sú pole rodinný systém, čiže systém, v ktorom žijem, aj 2/3 dňa, lebo tam aj spím. A potom je to pracovný systém, strih pre deti, je to škola alebo škôlka. Čiže my gro času trávime v prostredí buď rodinnom, alebo pracovnom, čož pre deti je tá škôlka, škola. A my keď máme toxické tieto prostredia, alebo veľmi toxické elementy v tom danom prostredí, či je to jedno alebo druhé, my z toho nemôžeme byť ani spokojní, ani radostní a už vôbec nie zdraví. Takže preto hovorím, že ten sebarozvoj je to veľa puzzle a je to o veľkej sebareflexii, chcieť vidieť, kde ja to mám naskladané ako sračku. A keď ja si to identifikujem, potom to už je ako ľahké v tom, že hneď je jasná cesta von. Náročné v tom, že veľa ľudí hovorí, že chce, ale už keď dojde k tomu, tak už sa moc nechce, lebo to je makačka. Ono sa to nedieje na terapii, to je jedno, či so mňou, alebo s hocikým iným. Tá zmena sa deje medzi sedeniami. Ja musím makať, ja musím preskladať, ja musím naozaj zmeniť veľmi veľa vecí v tých systémoch.
A to je náročné, stojí to veľa energie, času a ja sa popri tom musím naučiť veľmi veľa nových mechanizmov. Musím sa naučiť hovoriť nie, musím sa naučiť ošetrovať, musím sa naučiť, že naozaj moje problémy sú moje problémy s mužom a nemám do toho dieťa čo ťahať. Že nemôžem tomu dieťaťu nič zlé hovoriť na jeho otca, lebo ono z toho zdravé potom nebude, tak ako otec nemôže zle hovoriť o mame. Takže to je naozaj o tom, vidieť to, chcieť to vidieť, ja to môžem vidieť iba keď to chcem vidieť, uvidieť tie toxické diely jedného prostredia, druhého prostredia, toxické diely, ktoré ja mám v tej mojej výcvikovej, vycvičenej časti, ktorá je to naučená nezdravo a všetko meniť na tie zdravé vzorce správania, na zdravé prostredie, na zdravý prístup, či už je to k slnku, k vode, k pohybu, k strave, k spánku. Pozerám teraz akurát čas, že sme 5 minút pred takým pomyselným koncom, aj keď nemusíme teraz úplne že presne to dodržiavať, ale tak sme sa dohodli, tak aby bolo. Podľa mňa toto je veľmi pozitívna informácia, čo si povedala teraz ku koncu, pretože to vlastne znamená, že veľa vecí, o ktorých sme si mysleli, že sa nedajú zmeniť, či sú to nejaké zdravotné problémy, alebo ja neviem, nejaká žena si hovorí, že má také nešťastie v živote, že stále má takých chlapov, čo ju bijú, a že vlastne ten človek dokáže pochopiť, že aha, že to sa dá zmeniť. To je krásne podľa mňa. To znamená, aj keď nejaké dieťa má nálepku s nejakou diagnózou, ja viem, že rodičia si to nechcú pustiť, že to jednoducho nie, moje dcéra je diabetik a jednoducho to tak je a nebudeš mi ty tu rozprávať, že sa to dá vyliečiť, keď sa to nedá. Tak ako pre mňa je to vždy zvláštne, lebo tiež sa učím celý život a sa asi nedoučím do konca života to všetko, ale vždy ma poteší, keď zistím, že nejaký problém by sa mohol dať vyriešiť nejako. Tak idem sa tam aspoň pozrieť, že tak sa pozriem, či mi to sedí, alebo mi to nesedí, opýtam sa. Ale viem, že veľa ľudí je v tomto tak zaseknutých, že oni si tú diagnózu chcú nechať, že to ja takto mám a doktor povedal. Je to menej práce. Je to menej prácne, ale vidíš, vlastne tvoja Lauruška je vlastne úplný príklad toho, že neviem už koľko rokov nemá ona vlastne tieto epileptické záchvaty. Ona ich nikdy ani nemala. Ako ona odpadávala, to som potom pochopila, že ona keď odpadávala, tak odpadávala zo strachu, čiže zo žiadnej epilepsie, ale to už prišlo po tej znalosti, tej trauma pamäť. Čiže ona je zdravá, toto vlastne ona nemala vlastne problém. Tí lekári mi dávali tie nálepky. Oni ešte aj tie antiepileptika. Ja som sa stále pýtala, prečo, že ona nič jej není a prečo to bere, no, lebo ešte veľakrát nám tie lieky dávajú preventívne. Hej. A ja keď som napríklad došla do Prahy a učila sa u profesora Fabera, som bola na takom EGčku a ja keď som mu povedala, že moje dieťa má 3,5 roka antiepileptika, on si myslel, že nám tu šíbe. On povedal, že čo tam robíte na tom Slovensku, že tu necháme dieťaťu antiepileptika 3 mesiace, potom ich vysadíme a sledujeme, hej, že ako keď treba nasadiť, ale že to akože 3,5 roka to by fakt musela mať velikánske záchvaty, ktoré ona vôbec nemala. A aby som nadviazala na to, čo si povedal, Robo, všetko sa dá nejako zmeniť. Treba si tam dať to slovo nejako, hej, lebo my sme naučení, ide to, nejde to, 0 a 100, to je trauma, jedna šípka. A všetko ide nejako zmeniť. Aj tie najväčšie diagnózy idú nejako posunúť. Áno, možno nie vždy to ide do úplne totálneho happy endu, lebo už to trvá dlho, je to tam, má to x vecí v tej skladačke, ale nejako to vieme vyskladať k tomu radostnejšiemu a spokojnejšiemu životu. A prečo sme chorí? No lebo máme absolútne neúmerne vysokú úroveň stresu v našom tele. A to je jedno, či je to stres z tých našich reakcií na veci, či je to stres z tej stravy, ako jeme, z toho, jak sa nehýbeme, z toho, ako spíme, z toho, ako sa nad všetkým rozčulujeme. Tá úroveň stresu, v ktorom žijeme, je tak veľká, že my nemôžeme byť zdraví, hej? Respektíve môžeme byť zdraví, keď my minimalizujeme ten stres. A vždy to ide nejako zmeniť. A keď niekto to nechce zmeniť, je to úplne OK, je to jeho slobodná voľba, tu máme všetci my na tomto svete, akurát je to jeho rozhodnutie, to nie je o tom, že to nejde. To je o tom, že ten človek sa rozhodol, že proste z nejakých dôvodov, a je to absolútne OK, on sa rozhodol takto a treba to rešpektovať. Jasné.
Možno ešte takú jednu vec. Veľa ľudí sa ma pýta, keď aj o tebe hovoríme, alebo aj o iných terapeutoch, že mám taký problém, vieš, sa rozprávame, sú u nás na návšteve a že ako dlho by to asi trvalo, keby sme to vyriešili, tak ja už im vždy hovorím, že to sa nedá povedať dopredu, lebo niekto môže byť tak otvorený, že za prvé sedenie niečo pochopí, že dokáže zmeniť veci a že jednoducho mu to úplne preskladá život, no a niekto musí chodiť pravidelne. Asi to tak je, že sa nedá povedať na začiatku, že tak tuto ja mám Povedz mi, ako dlho si sa učil písať. Ako dlho som sa učil písať? Ako dlho si sa učil matiku? No. Ako dlho si sa učil násobilku. A potom tu dojde voľaký sebarozvoj a všetci to chceme mať takto. Že to tak nefunguje. Mozog nemá kapacitu, keď zoberieš knihu, ty ju nevieš naliať celú do mozgu. Ten si zoberie tie veci, ktoré v danej chvíli potrebuje, v danej chvíli vie pochopiť. Čítaš tú knihu alebo počúvaš ten podcast druhýkrát a zrazu nové veci a oni tam boli aj predtým, len si ich nevšimol. Čiže ten mozog sa vie učiť postupne. My sa nevieme učiť, že všetko si tam nalejeme, my nie sme stroje. Takže tak, ako sme sa učili písať rok, ako sme sa učili rok malú násobilku, potom ďalší rok veľkú násobilku, potom sme sa učili zemepís, dejepís a ja neviem čo všetko. A tiež základná škola trvá 9 rokov, netrvá rok, že sa to všetko vieme naučiť za rok. Takže nemyslíme si, že jedno, dve sedenia, ako ja zažijem nejaké aha momenty, ale čo je dôležité pochopiť, že ten sebarozvoj, to je celoživotná cesta. Ja na začiatku potrebujem sa nadúpať tými vedomosťami, aby som vedela identifikovať tie moje nezdravé vzorce, prostredie, prístupy a všetko, aby som vedela, ako je to zdravo, na čo to mám vlastne meniť. No a potom musím makať a makať a makať. A niektoré veci fakt viem zmeniť takto. Iba tým, že vlastne sa mi zvedomia, viem tie veci takto zmeniť. Ale potom sú veci, ktoré bez naozaj doprovodu neviem zmeniť. Napríklad, keď sa bavíme o transgeneračných traumách alebo o akutných traumách, autonehody a tak ďalej, tam potrebujeme nejakého sprievodcu na to, aby my sme sa vedeli v nevedomí vrátiť do toho zážitku. A hoď môžem poznať všetky techniky, tak ani ja neviem sama so sebou pracovať, tiež musím ísť k niekomu. Takže je to od do a je to celoživotná cesta a podľa toho, koľko do toho investujeme času, energie, aj peňazí, lebo všetky tie výcviky, sedenia a tak ďalej stoja peniaze, tak ako zároveň makáme v tej každodennosti, tak rýchlo to pôjde. Ja naozaj mám klientov, ktorí akože robia také zmeny, že za mesiac dojdu. Ja len kúkam, čo za ten mesiac zmenili. A potom sú klienti, ktorým to ide násobne pomalšie, lebo majú v podstate tak nasetapovaný systém. Ale to není, že je to horšie. Makajú úplne rovnako, akurát v niektorých veciach im to ide ťažšie. A v nejakom momente oni sa rozbehnú, títo sa zase tak spomalia. Je to veľmi individuálna cesta a není nejaká ani správna, ani nesprávna, nič není lepšie, nič je to horšie. Je dôležité to byť v pohybe. Život je zmena, to je jediná garancia, ktorú my tu máme, okrem smrti, že život je zmena. A zmena sa deje iba v pohybe. My nezmeníme nič na našom systéme, na našom zdraví, na zdraví našich detí, na našom prostredí, keď budeme sedieť na riti a čakať, že ja si to nakvantujem, budem teraz afirmovať a tuto sa mi to tak akože znesie a ja budem levitovať na tom gauči. No tak akože zabudnime, že sa to takto udeje. Takto sa to absolútne neudeje. Ja musím makať a makať. A to makanie je presne to, čo som hovorila. To strašná sebareflexia, veľké zrkadlo, videnie v tých vecí v každodennosti. A nie, že ja vidím, že sa zaplietam a že dnes sa mi nechce. No vidím to, tak idem do toho a mením tie veci. A čím častejšie niečo opakujeme, tak o to rýchlejšie to ide. Takže tá tvoja odpoveď na to, ako rýchlo to ide, je o tom, ako človek zdvihne riť a máka. Jak vo všetkom. Tak, cica nežer, ako bolo kedy. A makaj. Super, Ive, ďakujem veľmi pekne. Podľa mňa to bol úplne veľmi prínosný rozhovor. Ja sa teším, že si našla čas. A môjim dnešným hostom bola Iveta Vepy-Haulíková. O pár dní nájdete tento náš rozhovor už aj na YouTube. Ja to samozrejme budem potom zdieľať na Instagrame. Aj tebe dám vedieť, Ivet, že je to tam. A toto bolo naozaj iba taký úvod do tvojej práce, taký medailónik. Možno by sme mohli niekedy v budúcnosti zájsť zase do inej témy. Mňa veľmi bavia tie konštelácie a to je už téma pre ľudí, ktorí
asi už na sebe pracujú nejakú tú dobu. Keď chceš sa pobaviť o konšteláciách, čo nie je problém, v konšteláciách práve sa odrážajú systémy. Čiže keď poznáš systémiku a dojdeš na konštelácie, tak zrazu to tam celé začneš vidieť. Ale predtým je ešte, a rada sa s tebou pobavím aj na tú tému, to je tá téma trauma a pamäť. To je naozaj jedna z tých pilierových nôh, lebo my musíme pochopiť, že tie traumy sú tu, že sú fakty, že to není žiadna dráma, že proste iba to treba uvidieť a zase, jak som spomínala, treba s tým robiť a keď si prejdeme systémiku a tú traumu, tak potom aj tie konštelácie tak ako prestanú byť také pre niekoho možno strašidelné, pre niekoho nepochopiteľné, lebo v podstate aj konštelácie majú svoje pravidlá a je to vlastne len o vzťahoch. Uvidieť tú energiu vzťahov, kde to teče, kde to neteče a toto je to, čo sa vlastne potrebujeme naučiť aj v tej našej každodennosti. Ďakujem pekne, Ivet. Tak ja si idem afirmovať, aby tento náš rozhovor niekomu priniesol niečo dobré do života. Ale na toho musíš zavesiť, že? Toho musím zavesiť, samozrejme. Ten pohyb, to je tá akcia. Ono, čo teraz bude, samozrejme, keď skončíme, on tu hneď bude, no a na YouTube vám dám všetkým vedieť, takže ďakujem, Ivet, maj pekný večer, pozdravujeme celú rodinku. A ja ďakujem za priestor, ďakujem sa vidíme. Za pozeranie a želám vám všetkým veľa radosti do toho seba rozvoja, lebo to nie je dráma a čím viacej nás to baví, čím viacej nás baví ten celý sebarozvoj, všetky tie puzzle toho sebarozvoja a čím viacej nás baví vidieť tie vlastné sračky, tak vlastne o to je to radostnejšia cesta. Tak, pekný večer. Ďakujem ešte raz. Ahojte. Ahoj, čau, čau. Čau,